Som zlá mama. Až taká zlá, že si každý jeden večer hovorím, že som tie deti nemala mať. Každý večer si líham do postele s tým, čo som mohla urobiť inak, čo som urobila zle a mala urobiť inak, ako sa správam k vlastným deťom. Máte to aj vy tak? Tento komentár som čítala na Modrom koníku nedávno. A bolo to, keď som hľadala to, že čo najčastejšie ženy riešia. Aké skracovacie, aké čo majú za frustrácie vo svojom živote. A bola som šokovaná s tým, že koľko žien tam napísali, presne viem, o čom hovoríš. A ja sa priznám, tiež som to mala v jeden moment svojho života tak, keď som si povedala s výčitkou, prečo som tomu svojmu dieťaťu dala pozadku. Ja som ale fakt zlá mama. A tým, že na podstate v živote nikto nedáva návod na seba, na to, ako máme vychovávať vlastné deti, tak naozaj my mami máme tú tendenciu sabotovať samých seba. Hovoriť si, čo som urobila zle. Čo som mala urobiť inak. A máme tú tendenciu, že všetkým vyhovieť. Vyhovieť manželovi, vyhovieť vlastným deťom, vyhovieť rodičom, vyhovieť všetkým naokolo. Len ako si zabúdame same na seba. Tak sabotujeme všetko, čo dokážeme urobiť, že sa zabúdame pochváliť za to všetko dobré, čo vieme urobiť. A viete, čo bolo krásne? Že v tom komentári, našťastie, boli aj pekné komentáre. Komentáre, ktoré sa zastali tej danej mami, tej danej dámy, v tom, že je to úplne normálne. Že je úplne normálna a že áno, občas prídu pochybnosti a je občas úplne OK sabotovať sám seba. Ale treba s tým vedieť to rozglúsnuť a pozrieť sa možno na to inak. A o tom budeme dnes rozprávať. Vy ste počúvali fantastický úvod do novej epizódy podcastu Život na maximum s názvom Ako si odpustiť a prestať sa sabotovať. To, čo Danka rozprávala, je jeden z mnohých príbehov. Mnoho ľudí však prežíva rôzne iné trápenia, či už v detstve, v dospelosti. A ja to poviem, možno dokonca niekoho nahnevam tou vetou, ktorú poviem, ale s radosťou to používajú ako výhovorku na to, aby to zmenili. Pretože ja na jednej strane absolútne rozumiem, že je to bolestivé, že to nie je príjemné to prežívať a vyhovoriť sa na to, že ja som ale tiež nedostal dosť lásky, mňa tiež niekto zbil, keď som bol dieťa, mne to takto ukázali, ale nikde nie je napísané, že my tú cestu nemôžeme zastaviť a začať to robiť inak. Je to ako príbeh o dvoch bratoch, ktorých jeden sa stane väzňom a jeden je veľmi úspešný. A sú to dvojičky. A keď sa pýtajú a pátrajú potom, ako je možné, že tieto dvojičky sú tak rozličné, tak dospejú k tomu, že mali rodičov, ktorí boli alkoholici, ktorí ich bili, ktorí boli nepríjemní, ktorí sa hádali medzi sebou. A jeden z nich, ten, ktorý sa dostal do toho väzenia, ich mal ako vzor, že takto to asi má fungovať. Ale ten druhý, z ktorého sa stal vyrovnaný a úspešný človek, si povedal, takto to vyzerať nemá a ja urobím všetko preto, aby som dopadol inak. Čiže je to naozaj, možno naozaj tak jednoduché povedať si, že ja sa rozhodnem a idem to mať inak. To, čo to jednoduché už nie je, začať to aj vykonávať. A vytrvať na tej ceste, pretože oni na nej môžu prichádzať nejaké prekážky a nejaké výzvy, ale je na nás, ako sa rozhodneme konať a ako sa rozhodneme správať a čo chceme na konci dňa prežívať. Ďakujem krásne ti, Jergu, že ja tento príbeh naozaj milujem, ale ono sa to tak jednoducho povie. Častokrát ľudia reagujú na motivačné veci. Ono sa vám to tak jednoducho povie, ale ako to urobiť? A presne aj tie komentáre, ja som naozaj si listovala tie komentáre, čo tam boli pod týmto postom a bolo to veľmi zaujímavé, k
kde dokonca danú dámu hejtovali tie ďalšie, že však predsa, aké to má ona jednoduché a oni im ani kto nemá stráž, lebo ona tam sa snažila sa s nimi diskutovať a teda, že občas teda sa snaží myslieť na seba a doplňať si ten svoj džbánik a tak, ona to takto nenazývala, ale že nejak postarať sa aj o seba, aby sa vládala postarať o to dieťa. Ale normálne je tam tak zaujímavo, až komentovali a hejtovali ju naozaj v tom, že predsa ona to má ako extrémne ľahké a oni to majú oveľa ťažšie. Presne to, čo si vravel, že v tej roli také tej obete toho, že ja to mám oveľa ťažšie ako ty a to rozhodnutie, že hoci som mal zlú výchovu, tak práve preto som ten alkoholik. Ale ohodnotiť to z jedného komentára, to je na klobúk dole. Ale v podstate to, čím sme vás previedli teraz v úvode, naozaj možno som niekoho nahneval tým, čo som povedal, ale ak nám dáte možno 20 minút, pol hodinku, tak sa práve v nasledujúcich minútach budeme snažiť vysvetliť to, akým spôsobom to rozhodnutie spraviť a ako si dokázať odpustiť sám sebe, že som niekedy v minulosti alebo aj dnes spravil chybu a naopak ako sa pozerať na to, akým spôsobom by som sa mohol uberať do budúcnosti. Tak, tak. Ja sa veľmi teším na dnešnú epizódu podcastu. Možno poďme na prvý bod. Čo by bolo tvojim takým prvým, ako z pohľadu chlapa, že čo by bolo takým prvým doporučením? A je jedno, či je to doporučenie pre ženy alebo pre mužov, ale možno povedať sám sebe a ono, na jednej strane my máme možno tendenciu, že ale keď ja si odpustím, tak ten druhý mi aj tak nemusí odpustiť. Ale v prvom rade musím riešiť to, ako ja sa cítim. A keď ja príjmem to, že som v danom momente robil najlepšie, ako som vedel, a dokážem sa s tým ja vysporiadať a vyrovnať, tak ja som presvedčený o tom, že aj tá druhá strana buď to pochopí, alebo proste to tak malo byť a nemáme sa úplne stretnúť názorovo v tejto oblasti. Ale naozaj takéto to základné uvedomenie je to, že som spravil najlepšie, ako som v danom momente dokázal. A áno, ja sa dnes môžem pozerať na situácie z mojej minulosti spred 5-10 rokov a sám sa chytať za hlavu, že ako som toto mohol, ale skrátka zjavne som mohol a zjavne som vtedy vyhodnotil, že takto to má byť. Dnes s odstupom času sa na tú situáciu už pozerám inak, že by som ju riešil inak. Ale vtedy som tie informácie nemal, vtedy som tie zdroje, silu, nápady, inšpiráciu nemal a v tom momente som skrátka konal najlepšie, ako som vedel. A aj vďaka tej situácii, kde som možno ublížil nejakým druhým ľuďom, ublížil sám sebe, som sa dostal do toho, kde sa nachádzam dnes a dnes už možno to moje poznanie je úplne iné a pred rokom by som sa správal inak alebo som sa správal inak, ako sa správam v veľmi obdobnej situácii možno dnes. A to je to prijatie samého seba a tej situácie, že OK, tak skrátka prepáčte, či niekomu, alebo sám sebe, prepáč, ale nevedel si to vtedy lepšie. Robil si najlepšie, ako si dokázal v danom momente. A naozaj, že prijať to. A zamýšľam sa nad tým, ako vysvetliť slovo prijať to. Ale možno si to naozaj v duchu zopakovať, zatvoriť oči, postaviť sa ako keby virtuálne pred toho človeka, s ktorým ten konflikt alebo tá situácia bola a povedať mu, že odpúšťam ti a odpúšťam aj sebe. Mám ťa rád, mám sa rád, milujem ťa, milujem seba. A takýmto spôsobom sa s tou situáciou vysporiadať. A čo to spraví s tým druhým, ja neviem. Môžem tušiť, čo by to s ním mohlo spraviť, ale nemôžem mať očakávania, že to, že ja mu odpustím, jeho zmení. To, že ja odpustím sám sebe, zmení toho človeka. To musím nechať na ňom a nechať to plynúť v ňom, ale prijať to, že ja som robil najlepšie, ako som vedel, v danom momente, je to oslobodenie, to oslobodzujúce. Ja to hovorím, a myslím, že to dnes alebo včera niekomu spomínal v rámci len tak debaty, máme 2,5-ročnú dcéru a ja som nesmierne vďačný, že ju mám až teraz. Hej, lebo pred 10 rokmi To by bola veľká zábava, ako by som ju vychovával, akou inšpiráciou by som pre ňu bol, k čomu by som ju viedol. Hej, a dneska, dnes je útorok, včera mala očkovanie, Kika ju deň predtým doma na to pripravovala, čo sa bude diať a ona to zvládla úplne na pani. Ona proste prišla do polikliniky, vysmiatá, s barbinou v ruke,
sestrička vyšetrila Barbinu, pichli injekcie Barbinu, potom jej a ona vysmiatá odchádzala aj z ambulancie von. No, nie som si úplne istý, že pred 10 rokmi, ak by som mal dieťa, by toto dokázal. Hej? A ono to je presne o tom, že to sú tie také tie momenty, keď si človek buď môže vybrať to, že začnem seba obviňovať a karhať sa za to, že som to v minulosti nezvládol lepšie, alebo je to tá presne tá chvíľa, keď sa viem pochváliť za to, že som sa vlastne posunula. Pretože v tej chvíľke, že ja vidím, že som to by možno teraz dokázala urobiť inak, lepšie, znamená, že som sa posunula. A teraz budem sa karhať za to, že som to v minulosti vedela v úvodzovkách len tak, ako som to vedela? Alebo sa práve, že pochválim za to, že super, ja som sa vlastne posunula a teraz to viem možno urobiť inak a odteraz to viem urobiť inak. Čiže to sú tie momenty rozhodnutia toho, že buď si sa karhať a sabotovať, a to je pri akomkoľvek rozhodovaní, akomkoľvek vnútornom rozhovore, a to je to možno ten kľúč toho, že prestať sa sabotovať, že vždy sa v tej situácii vieme aj pochváliť, ako keby. Zvedomiť si. K tomu sa určite dostanem, mne išlo teraz hlavou ešte jedna vec a to je ego versus pokora. A my máme tendenciu sa vyhovárať, mne rodičia spravili toto a môj otec je taký a onaký a moja mama je taká a onaká a používame to na nejakú obranu samých voči sebe, že ja som chuj, tak proste, lebo ma tak vychovali moji skore, rodičia. Skore, tá nikoľko. V poslednej dobe som počul niekoľko príbehov o tom, ako sa niektorí stihli a niektorí aj nestihli vysporiadať so svojimi rodičmi a povedať si takéto veci a odpustiť svojim rodičom a odpustiť samým sebe, ako sa k ním správali. A nie je to jednoduché, podľa mňa, pre ľudí, ktorí to nestihnú, s tým žiť ďalej. Takže mať to uvedomenie samých sebe, je to aj o pokore voči samému sebe, voči tomu človeku, ale ja musím odpustiť sám sebe a pochopiť to, že nie on mi ublížil, ten rodič, ale ja som to prijal, že on mi ublížil, ja som si to vytvoril ako výhovorku a môj obranný štít, ale ja to môžem aj zmeniť. Ja môžem odpustiť tomu druhému, môžem odpustiť sám sebe, že som si to v minulosti tak nahováral a že mi to super vyhovovalo, že sa mám na koho vyhovoriť, že nie som úspešný vo svojom živote, ale môžem prísť k tomu, pokoriť sa a poprosiť o to odpustenie, a znie to strašne divne možno, že niekomu, kto má presvedčenie, že mu celý život rodič ubližoval, alebo priateľ, partner, ktokoľvek, tak má prísť k nemu a poprosiť ho o odpustenie, ale práve to je to pokorenie. A naozaj poznám ľudí, ktorí to stihli a sú za to nesmierne vďační, hoď to bolo možno v posledných týždňoch alebo dňoch dokonca, ale ak by to nespravili, tak dneska by sa tým veľmi trápili. Ono, to je to také, potom žije asi človek s tou bolesťou vo vnútri nejakým spôsobom. A veľa ľudí podľa mňa to slovičko odpustenie považuje za niečo, ako keby schvalovalo správanie toho človeka, ktorý im ubližoval, alebo proste sa správal nejako k tomu okoliu. A tým, že mu idem odpustiť, ako keby, že súhlasím s tým, ako si sa správal, hoci teda to bolo nepriateľné správanie, lebo si niekomu ubližoval reálne, že to bolo fakt. A naozaj veľa ľudí, čo poznám, malo s týmto práve výzvu, že ale tak, to ja nemôžem, keď mi tu niekto niekoho zneužíval, alebo bil, alebo niečo, tak ja neschvaľujem ten. Tam nejde o to schváliť to ich správanie, ale to, že hoci nech sa dialo, čo sa dialo, tak ten človek fakt robil najlepšie, ako vedel v tej situácii, proste robil, ako to už nezmeníme. Ale tu odpustenie to robíme aj kvôli sebe a kvôli ďalším generáciám, ktoré idú za nami, pretože proste sa to tam uvoľní a vieme to odpustenie, ako keby konečne prestaneme riešiť, ťahať tú gulu za sebou, ale ju ako keby pustíme a vieme, že sme si to uvedomili, nechávame tú gulu proste tam, a vieme, že sme sa rozhodli žiť inak, bez tohoto ublíženia, práve kvôli tomu, aby tie ďalšie generácie to už nemuseli riešiť. Tak, ďalším z takých spôsobov, ako
si odpustiť, alebo ako sa vyrovnať s nejakými vecami, ktoré ja možno ešte nemám, ale majú ich iní, je prestať sa porovnávať, alebo neporovnávať sa s inými ľuďmi. A môžem ja chodiť zarmútený, že mi nejaký vzťah nevyšiel a závidieť iným ľuďom, že akí sú šťastní, alebo závidieť niekomu, aké má auto, aký má dom, aké má, ja neviem, kabelku, hodiny, čokoľvek. A či hmotné, alebo nehmotné. Ale my nepoznáme jednak celý príbeh toho človeka, čiže to je možno niečo, čo my síce vidíme, ale žiť život toho človeka by sme možno nechceli, lebo vidíme len nejakú časť toho, že otvorím si takú škáričku na dverách, cez ktorú vidím tie nádherné veci, ale keby som otvoril celé dvere, tak by som ďakujem, bol prekvapený. Ďakujem pekne, neprosím. A zároveň ale aj to, že dopriať tým ľuďom, že OK, tak ty to máš takto, ty máš toľko peňazí, ty máš také veci, ty sa cítiš takto, ale my nevieme, že koľko času on strávil, ten človek, s tým, že on dneska už sa vie cítiť pokojne v rôznych situáciách, ktoré mu do života prichádzajú. To, že ma to do určitej miery môže motivovať, že aha, takto by som to chcel mať, tak môžem to využiť presne na to, že OK, prídem za teba, že ty, Danka, ako to robíš, že dokážeš zachovať pokoj v takej a takej situácii, že mňa to fascinuje a ja by som to chcel vedieť. Vtedy je to porovnávanie OK. Ale ak to berem, že ona to má, aj jak to, koľko z jej sa žije, keď toto dokáže. Ono to je o tom, ale podľa mňa my máme tú tendenciu, a to je, vychádza z výchovy a z toho, čo nás v škole učia a tak ďalej, to, že ak má niekto niečoho viac v našich očiach, tak my si pripadáme menej. To ako, že ty máš lopatečku, tak ja ju nemám, hej, ako na pieskovisku, už deti sa to učia. A tým pádom naozaj my ľudia máme tú tendenciu. Je v miestnosti zrazu niekto krajší, tak my si zrazu pripadáme škareči. Vo svojich vlastných očiach, hej. Príde niekto, kto je v vodzovkách, že vnímate ho v niečom inšpiratívnejší, múdrejší, hej, že vnímate, že fú, tak ten vie. Automaticky si začíname pripadať, že aha, tak my sme hlúpejší. Ale pred sekundou to tak ešte nebolo. Čiže naozaj to, že niekto je v našich očiach viac, tak to neznamená, že je menej. A toto, keď si uvedomíme, tak vlastne ako keby prestaneme závidieť tým ostatným. To, že je niekto viac, my sa budeme tešiť, že je viac, pretože si budeme uvedomovať, že keď je on viac v našich očiach, tak začneme hľadať, že ako to robíš, že to robíš, lebo aj ja to chcem. Hej? Ale lebo budeme cítiť, že to není že obmedzený koláč, ktorý, že ty si zoberieš, tak mi nezostane. Ale si uvedomíme, že to je ako tá žiara, ako plamen sviečky, o ktorej si to môžem odpáliť, hej? Zapáliť seba a tie vlastnosti, čo sa chcem inšpirovať. Toto je ten základný, že tým pádom sa prestaneme takým spôsobom porovnávať, že sa prestaneme sabotovať v tom porovnávaní. Tak. A s tým súvisí mne išlo hlavou presne to, že nedávno som absolvoval dvakrát tréning, alebo teda bol som účastníkom ako asistent tréninga Majster Pody, kde sa ľudia učia vystupovať na verejnosti, učia sa rozprávať na kameru, učia sa ako rozprávať pred menším až väčším publikom, čiže od 10 do 500 tisíc ľudí. A za 2 dní sa to dokážu naučiť a dokážu sa zbaviť svojich strachov. A je vtipné, keď a ja som tam naozaj, že v roli asistenta, ale oni na mňa pozerajú, že a tebe, jak to ide, tebe sa to povie. A ja im potom porozprávam moju príhodu spred 14 rokov, ako som nevedel nahrať jednu vetu, som opakoval asi 2 hodiny a nevedel som to na tú kameru nahrať. Ale to bolo pred 14 rokmi a potom im vymenujem, čo všetko som spravil preto, aby som sa dneska cítil pokojne, keď mám rozprávať niekde pred publikom, ako sa pripravujem, čo spravím, ako mentálnu prípravu, čo spravím, ako nejakú obsahovú prípravu a tak ďalej. A zrazu to sú kľúče, ktoré tí ľudia vedia s ľahkosťou použiť. A keď to porovnávanie sa s inými ľuďmi zoberiem ako inšpiráciu, že ako to robíš, prosím ťa, poď mi o tom porozprávať, že to by ma zaujímalo, tak to je, vtedy je to porovnávanie, poviem to tak, že zdravé. Ale ak je to porovnávanie v kontexte, že ja závidím, že jemu sa niečo podarilo, pričom vôbec nepoznám, koľko energie, snahy, času a neviem čo všetko na to musel vynaložiť, tak to není úplne zdravé. Tak. Ono, to je krásne to videnie proste tých súvislostí a všetkého. A častokrát riešime možno aj niekedy zbytočné veci. Premostím teraz vlastne takému ďalšiemu bodu.
A to je, že prestať sa hrabať vo všetkom, a čo nám príde do rúk. A že niekedy jednoducho, keď je nejaká situácia, tak nemusíme si sypať popol na hlavu, jak možno v tom komentári, čo som povedala na začiatku, že to, že nezvládnem niečo vo výchove, alebo v práci, alebo kdekoľvek, podľa vlastných očakávaní, ako by som chcela, aby sa to udialo, tak vlastne ten fokus zbytočne dávam na tie veci, čo som spackala, a pritom 99% vecí som zvládla v ten deň. Tak akože poznáme obaja zo pár talentov na tieto oblasti a pre mňa je absolútne fascinujúce, a keď mi tí ľudia povedia, že ale ja sa nemám za čo pochváliť. A ja začnem len, ja z externého pohľadu viem tomu človeku povedať 5, 6, 7 vecí za deň, čo spravil skvele, a že aha, to mne tak ani nedošlo, že to je super. A to sa počíta? No, že to sa ráta, že však to je automatické. Hej? A je možné, že aj ja som to mal v minulosti nejak podobne, ale naozaj si už nepamätám na to. Ja si zase pamätám jeden vtip a berme ho, prosím, naozaj s nadsázkou. A je slušný. Ide skore? Ne, paradoxne je slušný tento. Ale ten vtip je o tom, že keď som bol malý, som bol namyslený, ale teraz už nemám chybu. Zrkadielko. takže ale naozaj, že to berú nad saskou. Ale naozaj je to veľmi dôležité pre sebavedomie, sebahodnotu dávať pozornosť na tie veci, ktoré sa mi podarili. A sú ľudia a v týchto veciach možno som určitej miere v časti do toho spadal, ale sú ľudia, ktorí 9 vecí spravia skvele. Jedna vec im nevyjde úplne dokonale, tak ako si predstavovali, a oni budú týždeň rozoberať tú jednu vec, čo nevyšla. Namiesto toho, aby oslavovali tých 9, ktoré sa podarilo, niektorí sa tu usmievajú už, a to je potom presne, že kam človek dáva pozornosť, tak tým smerom ho to ťahá. A on má pocit, že vlastne všetko je na hovno. Áno, a to pritom bola, že jedna drobnosť z 10 mi nevyšla úplne ideálne, tak ako som si želal. Iní ľudia by skákali od radosti, keby aspoň do takejto úrovne dokázali niečo dotiahnuť. A niektorí ľudia povedali, to je málo, to je nič, to nestojí za to. Na druhej strane viem, kde sa to rodí, chápem to. Videl som to v priamom prenose, nie u seba, ale videl som to v priamom prenose ako človeku, ktorý proste týždeň sa o niečo snaží, robí a zrazu proste príde jeho rodič a zvolá a mu povie jednu vec, ktorá, a toto, jak máš spravené. Bum. A ten človek sa vráti naspäť a celá eufória z celého dňa ide do kytek. Ono to je naozaj z tých zranení z detstva, kde človek alebo to dieťa bojovalo o tú pozornosť a dokazovalo rodičom a potom stačilo naozaj jedna vec a znova išiel na začiatok. A to jednoducho zostáva. To sú tie zranenia z detstva, ktoré proste tie vzorce. Ale tie vzorce, keď rozklúčujeme takto, že to máme, tak ono to je potom krásne, že si to človek vie zastaviť, že aha, tak tuto by som si spustila už tu svoj, presne, hej, svoj sabotovací fantastický cyklus. Fantastický príbeh a to svedčí o mentálnej brilantnosti a sviežosti môjho bratranca, ktorému jeho otec tiež ho tak akože vedel usmerniť. A keď sa mu niečo podarilo, tak to bolo automatické. Alebo akože, a keď sa mu nepodarilo, tak mu to dal vyžrať. On začal jedného dňa hrávať futbal a keď prišiel a prehrali, no však jasné, čo ste chceli. A keď vyhrali, tak asi bol slabý super. Aha. A on na to mu potom dokázal, a to mňa fascinovalo, tá veta, s tým genetickým materiálom, ktorý si mi venoval, robím zázraky. A to mohol mať do 15 rokov. To mal do 15 rokov vtedy, hej? Takže, a to sú akože reálne skúsenosti zo života. Takže je to naozaj o tom, lebo niekomu to môže fakt, že ubližiť a na dlhé roky ho to limituje a potom v dospelosti musí proste tú cibulu sám ošupávať a dostať sa k tomu jadru seba samého. A niekto má to šťastie, ten dar, že proste to dokáže odstreliť od seba a ide si svojim životom a každý svoj úspech tak či tak vie proste náležite oslaviť. A ono, ja poviem tak, ako to je, že ja som toto zranenie tiež mala v detstve. Tým, že som tretia najmladšia v poradí,
tak som mala tú tendenciu proste neustále doťahovať a hej, staršie sestry a halo, aj ja som tu, hej, a niečo a stále proste nejakým spôsobom zaujať a dokázať, že som dostatočne dobrá. A presne sa to dialo, že ako jednotkárska som väčšinou bola v škole a to bolo akože, ako keby mne to pripadalo, ja som si to tak, že ako to bola samozrejmosť, hej, že jasné. A potom stačilo niečo a o tom sa rozprávali historky, rozprávalo sa to všade a robili sa také tie vtípky a nejakým spôsobom, že vtipná historka. A to je tá detská dušička si potom odniesla, že áno, hej, že proste šup ho, hej? Ja som bol napríklad hrdý na to, že som sa na Vianoce odobral do vedľajšej miestnosti, keď sme boli u starkej a bolo dlho ticho, tak ma došli skontrolovať, čo sa deje a bol nakrajaný celý pekač koláčov. No. Podľa pravidka, samozrejme. Ale ono každý to je... mal, to boli unikátne koláče, každý mal úplne iný tvar. Úplne, ale zvládol si. Ale, úplne. Ale to sú presne, to, keď si človek si to naozaj musel len rozlusknúť. A mne veľmi pomohlo naozaj sa takéto vnútorné rozhodnutie, a to už bolo v dospelosti okolo 30-ky, že si povedať, OK, ja som zodpovedná za svoj život. Milujem svojich rodičov, milujem svojich príbuzných, ale ja som zodpovedná za svoj život a nemám... Nemusím dokazovať nikomu nič, iba sama sebe. To, že halo, je to môj život a aký si ho urobím, taký ho budem mať. Samozrejme so všetkým rešpektom voči ľuďom okolo mňa. Hej? To je úplne normálne. Ale že nikto nemá ma právo posudzovať. Nikto. Iba ja to, či sa posúvam, alebo stagnujem, alebo čokoľvek. Toto, čo hovoríš, presne súvisí s ďalšou vecou, ktorú sme si pripravovali a o ktorej sme včera diskutovali, keď sme sa chystali. A že ľudia, ak toto si nedokážu vysporiadať, tak si dokážu prijať to, že vlastne mám sa síce na hovno, ale ja si nezaslúžim viac. Že vlastne ja sa mám, akože zase máme jedného spoločného známeho, ktorého ja si z neho už robím srandu a vždy, keď sa ho spýtam, ako sa máš, on, tak, jak si zaslúžim. A on pozoruje, že čo tí ľudia, že ako budú, a ja, čiže tiež na hovno, hej? A on normálne pozoruje a podľa toho ako keby kalibruje a skúma, že ako sa má ten druhý človek, že na ktorú stavu, že ja mu poviem, že je, takže sa máš fantasticky, hej? A on, no tak keď hovoríš. Ale ono to je, áno, alebo to je také, bo my sme v detstve zase boli častokrát zvyknutí, že na to, aby som bol dostatočný, tak musím niečo urobiť. Niečo naviac, niečím zaujať, za niečo, čo budem pochválený, a tak vlastne až vtedy si zaslúžim byť šťastný. Hej? A potom máme tu presne tú tendenciu, že keď už sme nejak v živote moc spokojní, moc šťastní, tak zrazu už sa normálne začneme obávať toho, že niečo sa musí udiať, že ten dospelák v úvodzovkách, život, niekto, niečo sa musí aby... pokašľať. A že už máme vlastne tam zrazu také, že čakáme, že skadiaľ tá rana príde, že ten dospelák nám tam to šupne, že ale predsa len, hoci si túto šťastný, spokojný, výborný ti to ide, tak tuto jedna vec, hej, že máme tú tendenciu fakt dávať zbytočne ten fokus nie na to, čo máme dar, talent, na čo nám ide, ale na to sa hejtovať. A zase, ako z toho von? Len si to zvedomiť, len si to uvedomiť a dávať ten fokus neustále na to, čo nám ide. S tou pozornosťou ešte zase mne naskočila mi jedna historka. Keď sme boli, a to sme museli byť, že veľmi malí, a ja nepamätám si, koľko som mal rokov, ale otec nám kázal, že si máme upratať izbu. A my sme vedeli, že on, keď mu dojdeme povedať, že máme, tak to dojde skontrolovať. A my sme mali takého veľkého medveďa. A my sme akože fakt, že a vedeli sme, že musíme to spraviť tak, a narafičili sme to, že musíme to spraviť tak, aby proste sme sa my zabavili aj s brachom. A tým pádom sme si fakt dali extra záležať na tom, že podľa mňa sme v živote nemali tú izbu tak upratanú, jak vtedy. A naschvál sme spravili a dali sme to, že medveďa sme obliekli do nejakého trička alebo pyžama, prikryli sme ho perinou a nechali sme trčať to pyžamo. A my sme presne vedeli, že on príde a chytí to pyžamo, bo ho chce strhnúť. A on sa zlako
že tam niekto leží ešte, lebo to nešlo. A nám to došlo strašne vtipné. A to teraz si to pamätáš. Úplne. A to podľa mňa jediný krát, kedy mi kázal niečo upratovať to má, alebo čo, ale, čo ale toho... toto mám normálne, že v pamäti je včera, keby to bolo. Ale ono, ono, naozaj, keď si z toho robíme častokrát zábavu a keď prestaneme vlastný život brať až tak príliš vážne, a tak zrazu tie veci sa začnú zdiať s tou ľahkosťou, hej, že proste what's a goal, však ako ono je to tak krásne, že ak naozaj prišli sme na tento svet ako deti, že sme sa hrali, zabávali, mali tú iskuru v očiach a ja som dnes mala rozhovor, teraz mi úplne ide taký príbeh, mala som rozhovor s Gabikou Končitíkovou, ktorá riaditeľka nadácie Baťa a ona hovorila taký príbeh, poviem iba čas, aby ste potom tu, ten zvyšný budete niekde inde počuť, a že stretla sa s Baťovcami, ktorí mali, ako teda ľuďmi, ktorí robili, pracovali u Baťu, ktorí majú teraz už cez 90 rokov, mali teda vtedy. A ona hovorí, ona bola vtedy mladá baba, 20 ročná, a hovorí, že tí ľudia mali neskutočnú žiaru, takú iskru v očiach, že proste, že staršie tela, ale že proste, poďme, čo ešte vymyslíme, že proste boli takí aktívni, že plní života boli. A ona si vtedy povedala, presne toto chcem. Toto ja chcem zistiť, ako to robia, že ešte v 90-ke majú tú iskru a že mali tú detskú radosť. To, že to proste nezabudli. To znamená, že to musí ísť, musí sa to dať zvládnuť, že nenecháme si ukradnúť tie svoje detské sny a tú radosť zo života. Ale tam je presne podstatné to, že ona si povedala, že idem zistiť, ako to robia. A ne, že čo tu tento starý trapoši. Áno, a že teda, keď si ty šťastný, tak... No, zase je pravda, no. Že kedysi som si o 40-ročných ľuďoch myslel, že to sú starí strašne ľudia. Áno, povieme na inú tému, hej. Áno, oznamujem všetkým, Jerky včera oslavil 40. narodeniny, takže... to nebolo nutné, ale mi tak došlo, že energie ešte... Aké je to byť 40-tníkom? Vzrušujúce. Zatiaľ mám 2 dní plné akože vynikajúcich sa. Keď som ho videla včera, prvý deň stál, čo mal 40 a zrovna sme mu ti robili prekvapenie, no. Takže som ho videla, tak stál, taký si bol pokrkvaný. Počkaj, to už som bol po behu rannom, hej? Nevyhovaraj sa na beh. To nechce, nie, ja práve, že to chcem povedať, že to nechceš vidieť, ako som stál nechce pre... Nechce vidieť to, nevidí tvoja kýka len. No, videl to len Miško, Jašo, ale to bolo... No to 40, taký parad... ale no, ne. Vymaš. No. My sme boli na tréningu Majster Pody, aby som to vysvetlil áno, trošku. Poď. Boli sme na tréningu Majster Pody, ktorý skončil, ja neviem, o 8:30 v nedeľu večer. A v Novej Dubnici teda v nedeľu o 8:30 sa úplne nenikde navečerať. Takže čo, ideme do Trenčína. Tak sme zistevali, kde sa tam dá nájsť, tak sme jednu pizzerku objavili, že super, tam nám ešte uvaria. Tak som si asi o 9:30, alebo kedy dal pizzu. Zjedol som ju, akože chutila mi, zjedol som ju, ale som sa, ale že vôbec nevyspal. Mňa ju celú noc trávilo, aj sme sa ráno zobudili, Mišo ten si dal niečo iné, a my sme sa, keď sme prechlastali celú noc, že to je strašné, a že my sme si ani prosecco nedali nič, že... To za čo máme toto, že prečo? No a tak išiel som si trochu zabehať, nech sa aspoň trochu preberem, ale zberal som sa dlhšie, no. A dneska už to bolo z energiou a mám rozprúdené všetky bunky. A to je pravda, ešte som si vravela, bo ráno si mal ranu na kopávačku a si hovorím, ty si sa niekde po ceste nabil, nejakú nabíjačku našiel, že je úplne super. Bol som doma, no, medzi tým. No, dobre, prevaj iný film, premostíme ide. Pozdravujeme Kiku. Dobre. Ale chceli sme ešte o tej pozornosti možno, že kam dávame pozornosť, mne tam išla jedna myšlienka hlavou, že my keď chodíme do školy, základná, stredná, a nech mi všetci učitelia odpustia, a ďakujem mami, tak my dostaneme písomku alebo diktát a ten učiteľ nám povie, koľko chýb som spravil, niekoľko vecí som urobil dobre. A keby mi už len povedal, že dobre, máš len 7 vecí dobre, tak je to dvojka, ale oni mi povedia, máš tu už 7 chýb alebo 4 chyby. A tým pádom... A to je že chyba systému a dlhé obdobia, to tak je. Ale my keby sme tie deti učili tomu, že OK, podarila sa ti aspoň jedna vec. Ako je možné, že keď sa dieťa učí chodiť, tak my s ním oslavíme prvý krok. Tretí, wow, super, už spravil 3 kroky. A my mu nejdeme nadávať za to, že spadlo na kolena. My mu zatliskáme, že spravilo 5 krokov.
akurát potom sa to začne niekde otáčať a poviem to tak, že slabšie povahy, ale je to akože, nazviem to, že úplný štandard celej populácie, sa začne sústrediť na to, čo robí zle. A začne hľadať chyby. Na sebe, na druhých a potom sa 40-ke, 50-ke čudujú, že proste ten život není úplne taký, ako si ho v tie 20-ke predstavovali a potom si ešte zapnú večer správy a je to úplne hovno. Ono s tým extrémne súvisí potom tá naša vlastne sebahodnota, pretože každý deň, ako keby večer si vieme zvedomiť, alebo si zvedomujeme, aha, tak v diktáte som urobil toľko chýb, toto sa mi nepodarilo, toto sa mi nepodarilo. Tým pádom naša sebahodnota, našu vlastnú sebahodnotu vyhodnocujeme na základe toho, koľko chýb som urobil alebo neurobil. A tým pádom nás to naučí myslieť v takom inom uhle pohľadu. To je presne tak. Deti sú krásny príklad spontánnosti a radosti. Ahoj. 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 Tak. A ono to súvisí, tá sebahodnota, sebaúcta, totiž to s tým, že my ako deti v určitom vývojovom štádiu, v nejakom veku, nám keď aj povedia, že toto si neurobil dobre, alebo toto je chyba, tak my ako deti si to transformujeme na ja som zlý, ja som chybný. A vtedy sa rodí to, alebo teda znižuje sa tá sebahodnota, sebaúcta, ktorú potom ten človek musí znova a znova naozaj nachádzať práve v tých malých pochvalách. Každý večer si spomenúť, pripomenúť si tri veci, ktoré sa mu v ten deň podarili. Pochváliť sa za to, oceniť sa za to, byť vďačný za to, že vôbec môže fungovať v ten daný deň, že môže dýchať, že sa môže tešiť zo života, že môže chodiť, že je zdravý, že sa môže zasmiať. A toto my tam niekde stratíme cestou a potom nám to práve chýba v tom, že dávame pozornosť na tú jednu vec, ktorá nevyjde, namiesto toho, aby sme oslavili perfektne tých 9, ktoré sa podarilo a tú jednu proste prijali, že OK, tak na budúce dotiahnem aj tu. Rozmýšľam o nejakých, že ako toto celé zosumarizovať, alebo naozaj častokrát príde otázka, že od ľudí, ktorí nás počujú, častokrát prišla otázka, že ako prestať sám seba sabotovať. Takže možno poďme to dať do nejakých jednoduchých bodov, také, že OK, krok 1, krok 2, alebo proste doporučenia, ktoré treba. A ako sa na to majú pozrieť? Vedia, že teraz príde tá chvíľa, že OK, začnem sa hejtovať za to, že čo som neurobila dobre, čo tam urobiť inak? A ja poviem, že najjednoduchšie je zastaviť tú myšlienku, ale on to není také jednoduché, lebo to je rýchle. Ale možno to na začiatku naozaj prebíjať a kľudne večer niekomu to pôjde pomalšie, niekomu rýchlejšie, ale spomenúť si na ten deň a nájsť tie tri momenty, za ktoré sa môže oceniť. Alebo že som deťom spravil super obed, alebo som perfektne poslal posteľ, alebo som fajn odložil, ja neviem, tanier domičky, lebo som ho zoradil tam, kde som ho mohol dať, alebo skrátka nájsť v tom dni, a ja som presvedčený, že každý z nás dokáže nájsť za 24 hodín, alebo za tých 16, 12, koľko kto hore, hodín nájsť niečo, čo spravil dobre, čo sa mu podarilo. Že sa na niekoho usmial, že niekomu spravil radosť, že niekoho potešil, že niekomu pomohol, že niekomu podal ruku. Ja som dnes v ranej nakopávačke práve hovoril na túto tému, že poďme dneska pomáhať ľuďom, poďme my byť tie svetla, ktoré budú rozdávať úsmev, radosť. A popoludňašia situácia sa obrátila úplne opačne a zrazu mne cudzí ľudia nezištne začali pomáhať. A uvedomujem si to až teraz, že vlastne ja som to nejak ráno vyvolal, aby toto ľudia robili a mne sa to takýmto spôsobom vrátilo. A to, keď som to hovoril, som nemohol tušiť, že sa niečo takéto udeje. Ono to je možno ten prvý krok, mi napadá naozaj vedomé si povedať, OK, a už vlastne začať ten deň s tým, že OK, dnes sa budem sústrediť na to, aby som čo len malé činnosti, ale urobila najlepšie, ako v tej chvíľke viem. Že ja neviem, hej, naozaj, či už v kuchyni, pri deťoch, v práci si poviem, OK, túto činnosť urobím najlepšie, ako viem. A čo sa udeje s takouto maličkým zvedomením si, ako keby, ono by som tú činnosť aj tak urobila, hej? Ale tým, že si poviem, že idem urobiť najlepšie, ako viem, tým pádom večer si sa viem ohodnotiť, viem uznať, že fakt som to urobila najlepšie, ako som vedela. A tým pádom viem dať to poďakovanie samých sebe a tým pádom
zvyšuje sa vlastná sebaúcta a sebahodnota a takýmto spôsobom potom zrazu si začnem všímať veci, ktoré dokážem. A zároveň prestanem si vyčítať, že som pred týždňom, pred mesiacom niečo neurobila lepšie nejakým spôsobom. Druhý možnosť takých typov reálnych, že čo spraviť, je, že prestať sa hrabať, a ty si to istým spôsobom povedal, len to skúsim pomenovať, že prestať sa hrabať v minulosti v tom, čo som nespravil dobre. Prijať, OK, proste snažil som sa, lepšie som to vtedy nevedel, dneska, keby tá situácia tu je, tak sa budem správať inak. A toto prijať je naozaj oslobodzujúce a veľmi to potom pomáha v tom, že sa prestávam sabotovať a začnem využívať svoj potenciál. A to, čo ja rád niektorým ľuďom hovorím, kde to ja v tých ľuďoch vidím, možno niekedy skôr, ako to vidia oni sami, je, že oni svojimi talentami a tým, čo dokážu, oberajú túto spoločnosť o tie pozitívne veci, ktoré im vedia dať. A to je veľmi kľúčové, podľa mňa, poznať tie svoje talenty. A zase, je to jedna z tých vecí, ako prestať sabotovať seba samého, je poznať tie svoje silné stránky, poznať svoje talenty. Máme zase spoločného kamaráta, ktorý vie fantasticky navnímať ľudí. Akurát on si to povie sám pre seba, ale postupne len teraz začína naberať odvahu to povedať nahlas. A dokáže potom povedať ale také veci, ktoré celá miestnosť pozerá, že odkiaľ vyťahol, ako toto dokázal prepojiť a spojiť. Ale to je presne to, že to je jeho talent, on má ten dar. A ak ho bude používať, posilňovať, tak tým môže zase pomáhať ľuďom, aby sa oni stávali lepšími a zároveň jeho to bude robiť lepšie. Tak, tak, ono už Tomáš Baťa toto presne mal ako jedno z pravidlo, že a keď nedávame von svoje dary a talenty, tak oberáme ľudí okolo seba o to, čo vieme. Oberáme celú spoločnosť o to, čo nám bolo dané. Čiže v podstate v úvodzovkách našou povinnosťou svoje dary a talenty dávať von a sústrediť sa na ne a práve neriešiť tie veci, ktoré nie sú nám dané. Že vlastne si povedať, OK, v tejto veci viem, že to nie je moja šálka kávy, není to úplne to, čo je môjim darom a talentom. Prečo sa tam budem sabotovať, že som to neurobila lepšie? To proste som urobila najlepšie, ako som vedela a hotovo, moje dary sú inde. A nerieši tým pádom tieto úvodzovkách nepodstatné veci. Hej? A možno takým posledným typom z toho sumáru je dávať si pozor na to, aké slova vypúšťame z úst. Pretože ak už slovo vypoviem, ono už naberá nejakú energiu a každý nech si to vykladá ako chce. A či je veriaci, neveriaci a tak ďalej a tak ďalej. Ale to slovo, ako náhle ho raz povieme nahlas a tú myšlienku vyslovíme, tak ona proste začne prúdiť a môže sa nám stať. Je veľmi vysoko pravdepodobné, že sa nám aj stane. A zase príbeh z dnešného popoludňa. A moja Kika mi nedávno rozprávala, že by si chcela zašoférovať moje auto. Tak sa jej pokazilo v strede križovatky, aby som to ja prišiel riešiť a ona mohla odísť mojim. Takže ono sa nám tie sny plnia, akurát my musíme správnejšie špecifikovať, akú máme predstavu o tom, ako sa to má splniť. Tak, tak. Ono častokrát si aj tak akože niekedy s humorom seba označíme, bože, ja som taká krava, alebo ja neviem, hej, bože, ja som taký neschopný. A ideme do týchto sabotovacích slov, to názvem, akože veľmi vtipne, aby sme odľahčili tú situáciu, ale ono to má naozaj vnútorne, tamto malé dieťa stále počúva a stále si hovorí, áno, toto je presne zase. To. A zase toto je. A mám ďalší dôkaz. A presne to som ja. A potom, keď je nejaká kľúčová situácia, tak náš mozog jednoducho vytiahne tú platňu a povie, však aj tak ty si neschopný, tak na čo sa tu snažíš? Proste to telo reaguje, telo počúva. Takže. A to podvedomie, alebo to vyhodí potom podvedomie v nejakej kľúčovej situácii a mám sa rozhodnúť v niečom rýchlo, lebo niečo sa deje a mne to podvedomie povie, že však ty aj tak na to nemáš. Tak. O čo ti tu ide? Tak. A potom sa divíme, že niektoré veci sa nedejú tak, ako by sme chceli, ale pritom sme si pred dvomi dňami povedali, že to tak. Proste zladí. A preto je dôležité si afirmovať pozitívne veci tak. A používať tie správne slova. Hoď tomu možno niekedy na úvod sami neveríme, tak používať to, robiť to veľmi pravidelne a potom sa tie veci naozaj začnú obracať. To je možno taký ten, že ak by sa teraz aj po tých radách niekto spýtal, že OK, a kde mám začať, tak možno práve tu nájsť si tie správne slová, ktoré si kľudne možno to bude na silu prvý týždeň,
a poznáme aj takého, ktorý proste išiel, to robil naozaj, že strojovo, ale po mesiaci prišiel úplne iný človek. Tak, tak, ale ono to je, predtým ešte spovieme tú knižku, tak ono to je o tom, že najprv možno, že nám to neznie, ale my sa na základe toho, čo si čítame tie myšlienky, tak na základe toho následne začneme konať. A to je to základné pravidlo. Že nie len mať to ako, že viem, ale aj, že na základe toho konám. Tak predtým, ako povieš, aká je to knižka, ja by som prečítal venovanie z tej knižky, pretože túto autorka píše: túto knihu venujem každému, kto mi ukázal, čo je láska. A tiež každému, kto mi ukázal, čo láska nie je. Nevždy hneď vidíme ten rozdiel. Tak, tak. A táto knižka je od Michaely Králikovej. A možno ju podľa fotky spoznávate. Je to víťazka jednej z kuchárskych súťaží, kde vyhrala v celú tú súťaž. A Masterchef tuším. Zdalo to meno, že ho poznám už. No, áno, pred pár rokmi. A je to žena, ktorú ja napríklad sledujem na sociálnych sieťach, pretože si prešla svojim obrovským príbehom, kde má malé deti, sa rozviedla, ale dlho je trvalo práve to pochopenie, ako sebe ubližovala, presne s týmito všetkými vzorcami, ktoré sme dnes popisovali, že sabotovala sama seba a snažila sa vyhovieť všetkým a proti sebe v podstate nejakým spôsobom. A v tejto knižke, ktorá sa volá Stratená, nájdená, je jej životný príbeh, kde s takou ľahkosťou a nejakým takou inšpiráciou popisuje práve to, akým spôsobom to zvládla a hlavne to, aké uvedomenia z toho mala. Je to knižka, ktorá sa veľmi ľahko číta a veľa žien, poviem, alebo teda ona je žena, sa v tom našli a že im to veľmi pomohlo, že proste také veci sa dejú a že jednoducho možno im ukázala určitý spôsob, iný uhol pohľadu na tú ich situáciu, pretože ona naozaj zvládla rôzne veci v partnerskom živote, aj v pracovnom. Takže klobúk dolu, že v podstate známy človek zdieľal svoj príbeh životný, ktorý teda nebol úplne easy. Tak veľmi doporučujem. Tak a túto knihu nájdete na pantarej.sk a dokonca v zlave v termíne od 8. do 11. júna 2023. Tak, tak. No tým sme sa dostali k záveru dnešného dielu, ktorý bol s názvom Ako si odpustiť a prestať sa sabotovať. Keďže nás počúvate možno ráno, na obed, večer, a prajeme vám príjemné počúvanie ďalších dielov a zatiaľ žite svoj život na maximum.